posledných 2 rokoch poukazujú najmä obyvatelia prievidských sídlisk Kopanice a Necpaly na vysoký výskyt diviačej zvery v blízkosti ich obydlí. Stretnúť diviačiu rodinku v týchto častiach mesta je už skôr pravidlom ako výnimkou. Do boja s tzv. Čiernou zverou sa pustila štátna správa i samospráva. Na pozemku na Agátovej ulici, hneď vedľa nášho rodinného domu, sa pravidelne zdržiavajú diviaky. Tento pozemok je zanedbaný a neudržiavaný a preto si na ňom diviaky založili ležovisko a celú zimu tu prebývajú. Znepríjemňujú nám život, deti ráno chodia do školy a je celkom prirodzené, že sa o ne obávame. Veď je to už problém na celom sídlisku Sever. Od ulic pod lesoparkom až po školu sa diviaky pravidelne premávajú a pozrite sa na tie rozrité trávniky. Dokedy? Takýchto a podobných podnetov je na stránke Odkaz pre starostu dosť. Východná časť lesoparku so strmými svahmi a hustým krovím blízke húštiny nad Necpalmi tvoria pre diviačiu zver dobré podmienky. Samozrejme sú tam tie lokality zatrávnené, kde sa vyskytujú hodne pandravých rústov. A za týmto oni idú, to sú pre nich pochúťky vysokoenergetické. Tá pandrava to je v podstate čistá bielkovina a tuk, takže tá zver ide za tým. Rovnako ako vlani aj tento rok okresný úrad v Prievidzi ako orgán štátnej správy vyhovel žiadosti mesta Prievidza a vydal povolenie na lov diviaka lesného v tejto časti mesta. Platí na dobu 1 roka. Polovačky organizovalo najbližšie polovné združenie a vykonali sa tam 2 úspešné polovačky. Tieto polovačky boli efektívne, ale s krátkodobým účinkom, lebo diviak je zviera inteligentné, počasie sa vrátilo do tých svojich zvyknutých ležovisk a ukrytov, ktoré majú. A práve zanedbané pozemky, najmä v lokalite tzv. Severky, sú prirodzeným a bezpečným úkrytom pre diviaky. Vlastníci a prenajímatelia týchto pozemkov nedodržujú zákon, nečistia tieto pozemky. Preto 45 vlastníkov pozemkov okresný úrad vyzval, aby ich vyčistili. Podľa prednostky úradu je to však beh na dlhé trate. Situácia je kritická. Tuto sa už je tak vážna, že sa jedná o ohrozenie majetku, života našich obyvateľov. Čakať na vyjadrenie vlastníkov a postupovať podľa zákona je dlhodobý proces. Preto sa okresný úrad aj na základe stretnutí s urbárskym spolkom Necpaly, samosprávou, polovníkmi a vlastníkmi pozemkov rozhodol konať skôr. Lokalitu vyčistí súkromná firma na vlastné náklady za drevnú hmotu. Verím, že v krátkej dobe vyriešime aj problém Necpaly, Kopanice a že naozaj docielime toho, aby sa tá zver vzdialila od mesta a že to bude bezpečnejšia zóna pre nás. S riešením nad rámec svojich právomocí prišla prievidská samospráva. Zabezpečí odchytovú klietku s fotopascov a súhlas vlastníkov pozemkov na jej umiestnenie v danej lokalite. Na tento účel uzatvorilo mesto zmluvu o spolupráci s polovníckym združením Breza s platnosťou do konca januára 2019. Plus mesto sa zavezuje, že bude na základe tých nejakých poplachov z tej fotopasce cez mestskú políciu kontrolovať, čo je vlastne zdrojom toho poplachu, keďže je tam teda možné aj to, že by sa chytila iná zver ako diviačia, alebo nedaj Bože aj vlastne človek by mohol prísť do tej klietky. A polovené združenie má vlastne zabezpečiť, ak bude tá informácia z fotopasce, ak tam bude tá diviačia zver, vlastne ďalší postup v súlade s tým rozhodnutím a s polovníckym zákonom, aby tú odchytenú zver ďalej riešili tak, ako je to legálne. To, že sa diviačia zver sťahuje čoraz viac do obytných zón, je ovplyvnené viacerými faktormi. Jedným z nich je fakt, že v rokoch 2015 až 2017 bol enormný úbytok lesných plodín na plochách prirodzeného výskytu diviaka lesného. Oveľa horšie je však to, že ľudia vytváraním skládok s potravinami či kompostovisk v záhradách ich v podstate nepriamo prikrmujú. Kontajnery sú často veľmi preplnené, ľudia nechávajú igelitky s chlebom, so zeleninou vedľa smetiakov a zvieratá to doslovne láka k prestretému stolu. Čiže v tomto smere by som aj obyvateľov požiadala, aby boli súčinní, aby sa vyvarovali takýchto vecí, dokrmovaniu zvierat a podobne. Pokiaľ ide o bezpečnosť ľudí, odborníci hovoria, že obávať by sa nemali. Diviaky prichádzajú z pravidla okolo polnoci alebo 1 hodiny. Diviačia zver je veľmi plachá, zaútočiť môže len vtedy, keď ju človek dostane do úzkých a donúti nejakým spôsobom sa brániť. Horšie by to bolo, keby vyrušili volakde už za lesoparkom.
tých húštinách, že hlavne hubári teda, alebo títo psíčkári, psík odbehne, diviačica alebo diviak vybehne za tým psíkom, chce ho odohnať, tak tedy by sa mohlo niečo také stať. V pondelkovom regióne si môžete pozrieť dokument o neobyčajnej zbierke náprstkov Ľubice Gregorovej z Bojníc. Viac ako 700 kusov náprstkov tvorí najväčšiu zbierku na Slovensku. Aj majiteľka je držiteľkou certifikátu Slovenský rekord. Dovidenia.